Dobrý deň, milí diváci. Sledujete Banskobystrické online bohoslužby zboru O nás niete. Sme evangelikálnym kresťanským spoločenstvom, ktorému ide viac ako len o náboženstvo. Chceme Boha poznávať osobne, žiť podľa jeho príkladu. Našou víziou je rozpoznať a synchronizovať Boží potenciál v ľuďoch. Nájdete nás na Starohorskej 72 v Banskej Bystrici, kde sa okrem nedelných bohoslúžieb môžete aj osobne zúčastniť rôznych kresťanských aktivít. V tomto čase však fungujeme aj prostredníctvom mediálnych stretnutí, ako sú relácie Flow, Kveci či práve táto online bohoslúžba. Okrem toho vám ponúkame možnosť pripojiť sa na našu kávu s pastorom, kde sa môžete opýtať o akékoľvek otázky. Alebo na naše alfa kurzy, kde spoločne prechádzame základy kresťanskej viery. Aj dnes nás čakajú chvály, ONN Music, modlitby či hodnotné slovo od pastora nášho zboru Rastia Majera. Ďakujeme, že nás sledujete a sme presvedčení, že Boh aj dnes môže konať vo vašich životoch dobré veci. A možno aj práve cez tento online stream sa k vám môže konkrétne prihovoriť. Vítajte pri jeho sledovaní. Ty dobrý si, ty dobrý si,
Bože, dobrý si, ku mne dobrý si. A ja spievam ti, dobrý si, a ja skáčem med, dobrý si. A ja volám, že dobrý si, ku mne dobrý si. Dobré ráno každému. Sme radi, že sme mohli takto vhupnúť dne do chvály. A vždy je to úžasné, keď sa môže Boží ľud zjednotiť a stretnúť vo chvále. Tak poďme spolu vyznávať aj v tejto piesni, že on je ten, ktorý nás drží a my nemusíme mať strach. A tak ťa pozývam, poď pridaj sa spolu s nami. Poď s nami. Yeah.
prečo na mňa myslíš, prečo na mňa čakáš, ja nerozumiem vernosť tvoju, koľko som premárnil, koľkých hriechom zranil, ty blízky ku mne si verný. Čakáš, aj keď hriechu život márnim, stále na mňa čakáš. Bol si tam so bežal, objal, zahasil ten môj sen. Aj keď som ťa zradil, proti tebe zhrešil, ty odpúšťaš všetko. ktorí sú v zúfalstve, možno v samote a trpia možno nejakou chorobou. A
Poďme sa tak spoločne prihovárať a modliť sa k nášmu nebeskému Otcovi. Nebeský Otecko, ďakujeme Ti, že Ty si tak miloval svet, že si dal svojho jednorodeného syna, aby nikto verí v Neho nezahynul, ale mal v ňom večný život. Pane Ježišu, ja Ti ďakujem, že Ty si zomrel za naše hriechy. Ty si zomrel za všetko, Pane, za naše starosti. Zomrel si za naše choroby, Pane. Ďakujem Ti, Pane Ježišu. Každý, kto verí v Teba, už nie je odsúdený. Pane Ježišu, ja sa aj teraz prihováram za všetkých ľudí a žehnám všetkým ľuďom, ktorí sú teraz v beznádeji, v tejto situácii, ktorá je všade okolo nás, keď nerozumieme, čo sa okolo nás deje, Pane, a všade je len strach. Pane, ja sa modlím za týchto ľudí. Tak, ako si sa pred rokmi, Pane, zohnul ku mne, keď ja som ležala beznádeji, utrápená. Nevidela som východisko zo situácií, ktorých som ležala, Pane, alebo ktorých som bola, Pane. Ale Ty si prišiel a zohol si sa ku mne do tej mojej malej izbičky a dotkol si sa ma, Pane, a zmenil si mi život. Pane, tak ja sa teraz modlím za každého jedného človeka, ktorý je v takejto situácii, ktorý nevidí východisko zo svojej situácie, nevidí východisko z beznádeje. Pane, aby si prišiel do každého jedného života, Pane. Aby si to Ty zmenil, Pane. Tam, kde je beznádej, prišla nová nádej, Pane. Tam, kde je samota, Pane, aby prišla taká nová situácia, Pane, kde ťa môžeme, Pane, spoznať viac a kde ťa ľudia môžu viac poznávať, Pane Ježišu. Aby už neboli sami, Pane, ale aby cítili Tvoju prítomnosť, tak ako som ju cítila vtedy ja, keď si prišiel a dotkol si sa ma. Toto žehnám každému jednému človeku, Pane Ježišu. Lebo Ty si Boh nových nádejí, nových začiatkov, nových šancí. Ty nikoho nenecháš len tak, Pane. Ja chcem žehnať, Pane. Nech naozaj príde taký Tvoj dotyk, Pane, pre každého. Ďakujem Ti, Pane Ježišu, že Ty si Boh, ktorý sa stará, ktorý nás nikdy nezanecháš a neopustíš, ale Ty si tu na blízku a čakáš, kedy Tebe zavoláme, Pane. Ďakujem Ti za to. Amen. Som práve, stále ma ľúbiš, Ty si verný, stále na mňa čakáš, aj keď hriechu život márny, stále na mňa čakáš. Som, že múry na prach už premeníš, no Ty si ma nikdy nezradil. Zmena už prichádza, boj si už vyhral sám. Ty si ma nikdy nezradil. Tvoj sľub je stály, Ježiš, Ty verný si, Ty verný si. V Tvojich rukách som, si mojou istotou.
slovo naplníš. Znovu ti chválu v srdci vzdám. Ježiš, stačíš mi sám. Ježiš, stačíš mi sám. Svojou láskou že štedrosť má byť zmysluplná. Chceme preto dať do pozornosti našu zbierku, vďaka ktorej môžete prispieť tým, ktorí túto zmysluplnú a nezištnú prácu vykonávajú.
Dnes máte možnosť podporiť konkrétne rodiny z finančne ťažkého prostredia, ktoré najmä v tomto období budú vďačné za vašu pomoc. Ak budete chcieť prispieť na túto vec, pošlite váš dobrovoľný príspevok na toto číslo účtu a nezabudnite zadať variabilný symbol, vďaka ktorému môžeme vyzbierané financie účelovo poslať. Ďakujeme za vašu štedrosť. Tak priatelia, všetkých vás chcem privítať na našich online banskobystrických bohoslužbách. Dneska by som chcel kázať dôležité posolstvo pre každého jedného z nás, mňa nevynímajúc. A chcel by som hovoriť, a dneska som posolstvo nazval škandalózna milosť. Na začiatok by som chcel začať takou jednoduchou ilustráciou. Predstavte si, že ste pomerne úspešný podnikateľ, pomerne úspešný potom neskôr politik, ktorý není úplne čestný. Predstavte si, že ste proste naozaj ukradli nejaké financie, nikto na to neprišiel a potom ste ukradli jeden obnos peňazí, ďalší obnos peňazí, väčší obnos peňazí a tak ďalej. A potom postupne prestanete kradnúť, pretože necítite sa v tom úplne komfortne a máte pocit, že asi stačilo. Hej. Prejde 5 rokov, prejde 10 rokov, a zrazu vidíte, že sa schýľujú akési mračná a ako keby to, čo ste urobili pred tými 10 rokmi, začína vychádzať na svetlo. Predstavte si tie bezsenné noci, keď proste čakáte, otikávate a čakáte, že či vám na to prídu, že ste niečo urobili, že ste nakradli nejaké takéto financie. Predstavte si ten hnev ľudí, ktorí to zrazu zisťujú. Predstavte si tie protesty, ktoré tam sú a vy nič neviete urobiť voči tejto pravde. Stalo sa to. Urobili ste to. Aj by ste to vrátili späť, ale neviete to vrátiť späť, lebo by ste sa priznali a neviete, čo teraz urobiť a vnímate tie mračná, ktoré ako keby zostupujú nad vami a prichádza taká ťarcha akejsi depresie. Zrazu sa stretnete so sudcom, s pánom toho všetkého, ktorý príde za vami, ktorému je jasné, že tá žaloba, ktorá je proti vám, je jasná a pravdivá, a on povie, odpúšťam vám. Urobilo sa, odpúšťam vám. Chcem sa spýtať, aký škandál by spravilo takéto vyhlásenie? Čo by urobil ten rozúrený dav s takýmto človekom, ktorý by odpustil, s takýmto sudcom, ktorý by odpustil? Ja som za to, aby bola v spoločnosti spravodlivosť. Ale ak sa zamýšľame nad Bohom, pánom života a smrti, ak sa zamýšľame nad stvoriteľom neba i zeme, ak sa zamýšľame nad Božím synom, Ježišom Kristom, tak ten práve prišiel na túto zem, aby zjavil hriech. Áno, aby zjavil hriech. Ale zároveň, aby naplnil zákon a aby priniesol škandalóznu milosť na každého jedného z nás. Písmo hovorí, že všetci sme zhrešili, všetci máme za ušami a nemáme slávu Božiu. Každý jeden, viac alebo menej. Odplata za hriech je smrť a zaslúžime si odsúdenie. Zaslúžime si ukameňovanie, odsúdenie spoločnosťou. Ale prichádza tu ten pán života a smrti, ktorý hovorí, dávam ti milosť, dávam ti milosť. Čo to v tebe spôsobuje? O tomto by som dneska chcel kázať a nalistujme si Evanjelium Jána 8. kapitolu a budeme čítať jeden známy text, Evanjelium Jána 1 až 11 o cudzoložnici. Čítam. Ježiš odišiel na Olivový vrch. Včas ráno znova vošiel do chrámu a všetok ľud prichádzal k nemu. Sadol si a vyučoval ich. Tu zákonníci a farizeji priviedli ženu pristihnutú pri cudzoložstve. Postavili ju do prostriedku a povedali mu, učiteľ, túto ženu pristihli priamo pri cudzoložstve. Mojžiš nám v zákone prikázal takéto ukameňovať. Čo teda povieš ty? Týmito slovami ho pokúšali, aby ho mohli obžalovať. Ježiš sa však zohol a písal prstom po zemi. Keď sa ho neprestávali vypytovať, spriamil sa a povedal im, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. A znova sa zohol a písal po zemi. Keď to počuli, po jednom počnúc najstarších, odchádzali. A tak zostal sám so ženou, čo stála v prostriedku. Ježiš sa vzpriamil a opýtal sa jej, žena, kde sú? Nik ťa neodsúdil? Odpovedala, nikto, pane. A Ježiš jej povedal, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a teraz už viac nehreš.
Písmo na jednom mieste hovorí, že máme sa viac báť nie tých, ktorí nám dokážu zobrať život, ale máme sa báť viac Boha, ktorý dokáže nás zatratiť na večnosť. A ja verím tomu, že tuto sa žena hriešnica, žena, ktorá naozaj bola pristihnutá pri cudzoložstve, ktorá naozaj prestúpila zákon, Mojžišov zákon, stretla sa s Pánom života a smrti, so vteleným Božím synom. Písmo hovorí o tom, že každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je Pán, že každé koleno sa poklakne, aj to Hitlerovo, aj to moje, aj toho najnápadnejšieho človeka niekde v amazonskom pralese, každý ho uvidíme, že on je Pán pánov a Kráľ kráľov. Ale to, čo je fascinujúce pre mňa na tomto príbehu, je vidieť, aké srdce má Boh voči Stvoriteľovi. Áno, je pravda, že sme prestúpili Mojžišov zákon, je pravda, že máme hriechy, ktoré kazia nás, pretože hriechy nie sú len smrť voči Bohu, ale my sami zomierame. Keby som to tak povedal ilustračne, ak do môjho manželstva prinesiem neveru, či to neprinesie postupné zomieranie nášmu vzťahu? Ak by som začal ohovárať svojho najlepšieho kamaráta, či to neprinesie postupné zomieranie nášmu kamarátstvu? Hriech vždycky prináša smrť nám, my všetci zomierame pre hriech. Ale písmo hovorí o tom, že Boh neposlal, Otec neposlal svojho syna na túto zem, aby svet odsúdil. On mal večný plán. On ho poslal na to, aby priniesol škandalóznu milosť, aby priniesol život nám. Prvý bod, ktorý, keď začnem vykladať tento text, ktorý si môžeme všimnúť, prvý bod chcem povedať, keď sa to prevalí. Tu vidíme, že táto cudzoložnica proste cudzoložila a zrazu ju načapali, nachytali a je to zrazu všetkým zjavné. My veľa môžeme ututlávať, že? Ututlávame a držíme to pod pokrievkou. Ako som na začiatku hovoril o tej ilustrácii, ty môžeš nakradnúť a 10 rokov nič sa nemusí diať, ale zrazu cítiš, že sa to prevaluje a zrazu ťa niekto načapal a zrazu sú fakty proti tebe. Stalo sa to. Cudzoložil si. Prespal si sa. Prespala sa ona. Prestúpil sa Mojžišov zákon. Oklamal si. Nahneval si sa. Ukradol si. Pád, keď príde pád. A keď si ako táto cudzoložnica zobratý farizejmi a zrazu sa stretávaš s ľuďmi, ktorí prídu do tvojho života a povedia, a zrešil si, tento zrešil. To boli konkrétni zákonníci a farizei, ktorí ju priviedli, túto ženu, pristihli ju pri cudzoložstve, postavili ju do prostriedku na piedestál a povedali učiteľu, komu to povedali? Ježišovi. Ježišu, pristihli sme ju pri cudzoložstve. Čo s ňou? Veľmi osobne sa chcem k tebe prihovoriť teraz. Ak si sa cítil odsúdený hociakými, hoď aj náboženskými ľuďmi, najpodstatnejší je Pán neba i zeme, Pán života a smrti. A možno si mal pocit, že nejakí ľudia, keď pozerali na tvoj život a na tvoj hriech, možno si závislý bol, ja neviem, na alkohole a prepil si celý majetok. Tie pohľady, keď proste opovrhovali tebou a proste si bol pre nich nič, len proste nejaká smeť, nejaká cudzoložnica, ktorá tu ešte proste sexuje mimo manželstvo. Ja ti chcem povedať, nevšímaj si farizeov a zákonníkov, pohľadni na Ježiša. Pred ním sa nemusíš hanbiť. A tvoj pád je zrazu zjavný, si pristihnutá a je tam obrovská hanba. Ocitol si sa uprostred celého davu. Všetci to vidia a všetci to riešia. Druhý bod, ktorý by som chcel povedať je, áno, je tam tá hanba, si pristihnutý. Prichádza moment do tvojho života, kedy musíš byť konfrontovaný s pravdou. Ježiš Kristus sa nezastal tejto cudzoložnice takým spôsobom, že by anuloval slovami. Ale nie, viete čo, a zase neberme to tak vážne. Nie. Ježiš je skutočná pravda s láskou. Pravda s milosťou. Preto Ježiš bol na tejto zemi, pretože videl pravdu, on ju prinášal a prikrýval ju láskou. Tým, že zaplatil za môj a tvoj hriech na Golgotskom kríži. Toto je láska, ktorá dokáže prikryť množstvo hriechov. A tak potrebujeme každý z nás sa pozrieť pravde do očí. Nemá zmysel to tutliť ďalší rok, že neukradol som. A kamuflovať falošné dôkazy, že sa to nás nestalo. Riešenie je, keď si pred Ježišom, keď už je tam tá hanba, buď konfrontovaný pravdou a nechaj to tak.
Písmo na jednom mieste v liste Rimanom hovorí, alebo aj na iných miestach hovorí o tom, že zákon je svojím spôsobom dobrý. Pretože skrze zákon je poznanie hriechu. Ale Ježiš Kristus, ten, ktorý nezrušil zákon, on jediný ho naplňa. A preto skrze zákon my môžeme poznať našu hriešnosť, skrze písmo môžeme vidieť našu nedokázanosť, ale ja ti chcem povedať, aby si neutekal od tohto zákonu, že fúha, ja ho nespĺňam, keď čítaš Bibliu, fúha, ja tieto nariadenia nespĺňam, nemusíš utekať preč, pretože je tu ten, ktorý naplnil do bodky každý jeden zákon, pretože každému človeku je nemožné ho do bodky dodržať vždy. Ježiš to naplnil za nás a od neho sa neuteká. K nemu sa pribieha. On je tvojou jedinou nádejou, aby prelomil tie besenné noci. To, že nevieš spať, že proste vieš, že si scudzoložil, že to tak je a už to vyšlo na povrch. Aké tu máme fakty? Mojžišov zákon tu hovoril v Levitikus 20.10. A človek, ktorý by sa dopustil cudzoložstva s niečou ženou, ktorý by scudzoložil so ženou svojho blížneho, istotne zomrie i cudzoložník, i cudzoložnica. Tu vidíme, že sa jednalo o konkrétne sprisahanie voči tejto cudzoložnici, pretože zákonníci a farizei, všimnite si, ako to oni vykladali. Oni riešili túto cudzoložnicu namiesto toho, aby riešili aj toho druhého, ktorý s ňou cudzoložil. Čiže áno, aj v kresťanstve dneska brat, sestra, priateľ, náhodný okoloidúci, kdokoľvek to počúvaš. Niekedy ľudia narábajú s Božím slovom tak, že oni z Božieho slova počúvaj, berú kamene do svojich rúk a chytajú Božie slova, držia ho a vyťahujú a chcú ťa len, aby ťa zabili, len aby ťa zničili. Ale Ježiš Kristus nezrušil a nepovedal, cudzoložníci sú hriešni, ktorí zomrú. On povedal, áno, to je hriech, za ktorý zomierame. Ale ja som ho naplnil a ja ho naplňam, tento zákon. Choď a nehreš viacej. Tu by som chcel prehovoriť k nám ešte kresťanom. Sú len dve možnosti, ako môžeš fungovať. Buď keď chodievaš vždycky do kostola, a každý z nás chodíme nejak do kostola, viac menej sme Slovensko, taký kresťanský národ, hej, že viac menej každý z nás sme boli v kostole. Hej, nie, že pravidelne chodíme, ale boli sme v kostole. A tu je otázka moja, že akým spôsobom ako národ počúvame každú bohoslužbu, každú kázeň. Počúvame ju ako farizei, alebo počúvame ju ako cudzoložnica? Počúvame ju ako zákonníci, alebo ju počúvame znova ako cudzoložnica? Pretože ak počúvaš Božie slovo, ak čítaš Bibliu ako farizei a zákonníci, tak to v tebe pôsobí to, koho ideme okameňovať, kto není ešte dobrý, koho ideme odsúdiť, koho ideme zničiť, koho ideme poohovárať. Koho ideme dať pod seba? To je farizejský postoj a zákonnický postoj, ktorý nemala táto cudzoložnica. Vieš, čo sa stalo pri farizejoch a zákonníkoch? Odišli od Ježiša sklamaní, pustili skalky a odišli preč. Ježiš sa ich jasne spýtal, kto je z vás bez hriechu, hoďte kameňom. Oni jasne priznali, my sme s hriechom, ale im nebolo ani odpustené a odišli preč. Oni priznali, sme s hriechom, pustili skalu a išli preč. Alebo si ako cudzoložnica a hovoríš, zhrešil som, ja nie som dobrý na to, aby som mohol byť spasený. Mám narováši, sú veci, ktoré neviem zmeniť, moju minulosť neviem zmeniť, dobieha ma moja minulosť, stalo sa to, hanbím sa za to, nevedel som si pomôcť, ani zajtrajšok neviem garantovať, čo so mnou len bude. Máš nádej, lebo cudzoložnica odišla s odpusteným hriechom. S naplneným, a odpustený hriech znamená s naplneným zákonom. Naplneným zákonom, ako by nikdy nescudzoložila pre rany Ježiša Krista, ktoré prišli o pár okamihov neskôr. Obávam sa, priatelia, že na Slovensku máme mnoho ľudí, ktorí sú ako takí farizei a zákonníci. Nebuďme takí, lebo všetci sme zhrešili. Položme kamene, skloňme kolena pred Ježišom a priznajme si svoje hnevy, sprisahania, agresiu v domácnosti, v manželstvách podvody, sklamania, krádeže. Ja neviem, mohol by som takto pokračovať, lebo všetci sme zhrešili.
Hriech môže mať rôzne otiene, ale vždy to bude hriech. Tak tu by som chcel povedať tretí bod, ktorý mám. A tu je ten najrozhodujúcejší v tom celom. Prvý bod bol ten, bola cudzoložnica, ju proste doniesli, zhrešila, farizei a zákonníci pred celý dav. Druhý bod bol, keď si zrazu ako cudzoložnica, že si zhrešil konfrontovaný s pravdou. Je tu tretia vec, toto počúvaj, je ten najdôležitejší a najrozhodujúcejší v tom celom. A to je Ježiš, Boží syn. Len jeden posúdi tvoj život. Len jeden bude súdiť tvoj život. Len jeden hladí na tvoje srdce. Len jeden ťa môže zachrániť. A ten, ktorý vidí do tvojich pohnutok, ten, ktorý ešte vie, že skôr, čo máš na jazyku, ako ty sám, je totálna láska, pretože vie, že to nevieš zvládnuť. Nevieš sám zvládnuť svoje telesné chtíče. My nevieme sami zvládnuť veci a garantovať ich. Možno v nejakých oblastiach sa ti darí, ale pýtam sa, čo iné oblasti. Možno sa ti darí, že si cnostný človek, ale pýtam sa, čo možno tvoje deti. Možno naozaj robíš nejaké dobré veci, dobré skutky a máš pocit, že naozaj, že keby všetci boli ako ja, bolo by tu nebo. Ja sa chcem naozaj spýtať takú trúfalú rečnickú otázku. Naozaj by bolo nebo, keby všetci boli ako ty? Naozaj by bola plnosť života a nebo, bláženosť? V Božom synovi je nebo. V Ježišovi je nebo. A teraz sa pozri do verša 6 a 8, čo Ježiš urobil. Ježiš vidí tento celý rozruch, hurhaj obviňovačiek a on sa skloní a začne písať po zemi. To je ten moment, keď vôbec nikto nevie, čo Ježiš robí. Aký to má zmysel, že píše do zeme? A čo tam píše do zeme? A čo tam vyril? Srdiečko alebo rozhrešenie? Alebo čo tam on vyril? Také špeciálne, že proste tú ženu zachránil. Kontext bol jasný. Ak by povedal, ukameňujte túto ženu, Rímania, rímsky zákon toto nedovoloval. Rímania by išli proti Ježišovi a ním. Prestúpil by tento svetský sekulárny zákon. Na druhú stranu, keby povedal, á, nechajte to tak, nemusíme hriech potrestať, neukameňujte ju, prestúpil by Mojžišov zákon. A Ježiš tu prichádza, ten, ktorý naplnil zákon, pán neba i zeme, skláňa sa a skláňa sa aj teraz, keď počúvaš tieto slova. Skláňa sa a píše niečo. To je ten moment, keď si tam ako cudzoložnica a zastavil sa čas. Zastavil sa čas. A zrazu utíchli všetky kriky, ktoré tam boli. A zrazu sa pozrie na ten dáv a povie, kto je bez hriechu, nech hodí prvý kameňom. Keď Ježiš zachraňuje tvoj život, on sa prihovára za teba. Kto je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. A zrazu všetci pokladajú tieto kamene a odchádzajú preč. A teraz počúvaj, zostáva tam len ona a on. Znova to je tá intimná zóna, kedy sa totálne zastavil čas. Humbuk zákonníkov utichol, žalôb a sprisáhanie utichol. Kamene padli na zem, už nehrozia na tvoj život. Ale si tam ty a on, z toho ide bázeň. On ťa zachránil pred ukameňovaním a sám hlava zákona sa postaví, Boh sám v Božom synovi, skrze Božieho syna, sa pozerá do tvojich očí a pýta sa, kde sú? Neodsúdili ťa? Páne, nie. Neodsúdili ma. A on sa na ňu pozrie a povie, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a nehrieš viacej. Choď a nehrieš viac, verš 11. Toto sú slova Ježiša do tvojho života. A zrazu Ježiš prikryl celú tvoju minulosť. To, čo si urobil pred 10 rokmi, to, čo si urobil včera. To, čo si nakradol pred 10 rokmi, to, čo si urobil zle včera. Prikryl to celé, smilstva, všetky hriechy, všetky druhy a odnože hriechov. Prikryl to a robí hrubú čiaru za tým Boží syn. Ten, ktorý môže a hovorí, teraz iný život. Choď a už nerob to. A priatelia, toto je presne to. Ježiš Kristus zotrel túto vinu na Golgotskom kríži. O niekoľko mesiacov na to
naplnil a jeho krv bola preliata aj za jej hriech. A ona sa stretla s tým, že peklo odsúdenia, peklo kameňovania a peklo smrti boli biče na Ježišovom tele. Toto peklo bolo v trnovej korune na Ježišovej hlave a v klincoch v Ježišových rukách, keď Ježiš zomieral aj za túto ženu, aby ona mohla mať život, ktorý si Ježiš žil v pohode. Zobral nepohodu a smrť a samotu, lebo vieme, že ho aj otec na kríži opustil, aby táto žena už nemusela byť opustená tu na svete. Sama so sebou tu na svete. So svojím hriechom, s tou pravdou, že není dobrá. S tou pravdou, že nevie zvrátiť minulosť. S tou pravdou, že ňou opovrhujú ľudia naokolo. Boh zobral túto samotu a daroval jej osobný vzťah s otcom. A prečo takto tomu môžeme povedať? Pretože aj v 21. storočí, aj dneska Boh chce ťa spojiť s Otcom Nebeským do osobného vzťahu. Začína to, priznaj si svoj hriech, už nekamufluj. Padni na svoje kolena a pozri sa Ježišovi do očí. Nepozeraj na ľudí, ktorí chcú hádzať kamene. Ty sám nebuď ten, ktorý hádže kamene, lebo ti nebude odpustené. Padni do prachu a počúvaj ten jemný, tichý hlas v piesku, keď Ježiš maluje na srdce tvojho života. A prejde ako sken celý tvoj život. A povie, už nie takto. Odpúšťam ti. Choď a už viac nehreš. Na záver by som sa chcel modliť. A modlitbu s každým jedným z nás. Začína to tým, že otvoríme ústa, môžeš byť aj doma, za obrazovkou. A voláme k Ježišovi, zober naše hriechy. A Ježiš zomrel za naše minulé, prítomné a budúce hriechy. Náš život nebude dokonalý od toho momentu. Nebude dokonalý možno ako Peter, ktorý povedal, ja ťa nezapriem a napriek tomu ho potom zaprel. Ale Ježiš zomrel za minulé, prítomné a budúce hriechy a to, o čo jemu ide, je otázka, ktorú sa pýtal Petra. Miluješ ma? Alebo chceš ma nasledovať, alebo už chceš žiť svoj život, alebo život, ktorý ja mám pre teba. A toto je ten kľúčový moment, keď v modlitbe odovzdáš svoje hriechy, ale odovzdáš mu aj celý svoj život so všetkou budúcnosťou a povieš, Bože, ja nič neviem garantovať, ty si ma preskenoval celého, ty presne vieš, kto som, aký som. Ja už nechcem tak žiť, odpustím mi a chcem teba nasledovať. A vtedy sa znovu narodíš. A zrazu budeš chcieť veci, ktoré si predtým nechcel. A zrazu ťa to celého rozladí, lebo písmo hovorí, že takíto ľudia zaniknú a hla nastane nové. My to hovoríme, že zomrú a znovu narodia sa. Znovu sa zrodia. Budem sa modliť a môžeš po mne opakovať. Drahý Pane Ježišu Kriste, ty vidíš všetko. Odpusti mi môj hriech. Odpusti mi moje zrady. Odpusti mi moje hnevy. Odpusti mi moje krádeže. Odpusti mi moje cudzoložstva. Odpusti mi moju pýchu. Odpusti mi moju neempatickosť, sebeckosť. Odpusti mi, že milujem len seba, nie iných. Pane, zober to preč. Ja ti ďakujem, Ježišu, za tvoju lásku, že si tu zomieral za mňa. Verím tvoje obeti na Golgotskom kríži. A verím, že si raz a navždy zaplatil za moje hriechy a na tretí deň si vstal z hrobu. A tento život mi ponúkaš. Zober môj život, Pane. Aj keď neviem, čo to prakticky znamená, zober môj život. Chcem tebe, Ježiš, patriť. Amen. Ďakujeme Rastovi za jeho slovo. Vo svete, ktorý môže byť plný chaosu a nepokoja, potrebujeme svoju mysel sýtiť nádejou. Nie tou pominuteľnou, ale večnou, ktorá nezlyháva. Okolnosti sa menia, ale Boh je stále ten istý, verný svojej milosti.
Naše bohoslužby sa síce končia, ale zmena vo vašom živote možno práve začína. Náš Pán je všade prítomný a pripravený dať sa vám spoznať. Nebojte sa k nemu úprimne prihovoriť alebo ho jednoducho pozvať do vašich životov. Ak hľadáte odpovede, máte pochybnosti a chcete o Bohu vedieť viac, neváhajte sa nám ozvať prostredníctvom mailu alebo cez správy na našom Facebooku, kde nás môžete sledovať. Ďakujeme, že ste nás sledovali a že ste počas tejto bohoslužby boli s nami. Budeme radi, ak sa k nám takto pripojíte aj na budúce, alebo keď sa s vami budeme môcť stretnúť aj osobne. Sme zbor O nás nejde a prajeme vám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.